Slaná voda, leguán Hugo, korytnačky z Galapág a pirátska loď. To všetko čaká na najmenších v novej detskej zóne Aqua City Poprad, ktorú tento týždeň slávnostne pokrstil prezident Andrej Kiska. Otváráme tady budoucnost našich dětí. Krstil sa fľašou, ktorá bola odliata z ľadu. Úlohy krstného otca sa zhostil prezident Andrej Kiska. Tak to odrátame. Raz, dva, tri. Nový detský svet Aqua City Poprad dostal príznačný názov Ostrov pokladov s loďou a slanou vodou ako v skutočnom mori. Áno, je slána, vodu som ochutnal a je slána. Pán Telanský neklamal, je tam slaná morská voda. Keď sa povie Aqua City, každého napadne Poprad. Práve tu dostal tento projekt pred 10 rokmi zelenú. My veríme na spolupráci, tak ako spolupracujem s mestem, deláme spoustu projektu na Aqua City, ktorý vláda aktivne podporuje a tým pádem zvyšuje zaměstnanost Popradu. A to je jeden z programů, který jsme měli od začátku s městem Poprad a s panem primátorem. Že? Je to 10 rokov a myslím si, že to bylo velmi dobrý krok, to spojeně pan Telenský a město Poprad a jsem rád, že všetci vidí teraz výsledok a myslím si, že takýto rezort na Slovensku nie je a dlouho ani nebude. Deti to tu zbožňujú, my tu chodíme veľmi radi, takže verím, že tu budeme častými návštevníkmi. To v tomto novom bazáne som ešte nebola, ale určite sa chystáme. Dnes je Aqua City značkou kvality a vývozným artiklom nie len Tatier, ale Slovenska. Vybudovaním ostrova pokladov vstupuje do ďalšej etapy, k 13. vonkajším aj vnútorným bazénom, tobogánom, vodným atrakciám a laserovej show pribudnú ďalšie. Máme návrh na první pivovar, ktorý bude vařit anglická tradiční piva, ktorý bude vypadat ako vtačí hnízdo. Chceme spojiť Spišskou Sobotu s Aqua City. No a už mám nákres i na tú čardu, ktorú sa vám slíbil, ktorá bude uprostred toho rybníka. Čo by ste ostrovu snou zaželali? Veľa spokojných, veselých a šťastných detí.